pytanie, jeśli tu manżelstwo powinno, manżelka mówi, wiem, jeszcze starki, taki, taka są narobiona, chodź masz 100 korun, a chodź si ze si, ze żen. No tak muž zebral 100 korun a ráno prišiel veselý, mŕtky. Manželka sa ho pýta, zehnal si čo? Pravda, že je starka a dze si bol daleko, čo by len to je vedľa u kvotry? Na svinia hnusná vzala tých 100 korun. No vzala, na jadu, o, ja od neho nezeberil, bo teda nikdy nič. Politik, ten vám len sľuboval, až som zemrela poctivá.